Ahojte všetci, takže dnes si urobíme dva zapletané francúzske obratené vrkoče od hora až dole. Potom vám ukážem aj, čo som si obliekla a budeme potrebovať na to takéto dve gumičky. Hopla! Takže môžeme začať. Predelíme si vlasy na polovičku, alebo keď niekto chce, aj od koreňu nosa takto, ako to mám ja. Tak, ideme na obed k svokre, takže najlepšie, keď budem mať vlasy zviazané. Neznášam, keď sú spustené. Takže si zoberieme jeden veľký pramienok, rozdelíme ho na 3, 1, 2, 3 a podkladáme. Jeden prameň podložíme, pritiahneme, druhý prameň podložíme, pritiahneme znova, urobíme rovnako. Jeden prameň podložíme aj druhý. Teraz k tomuto pramienku pribereme kúsok z tohto vrchného a podložíme. Tu zostane ešte kúsok. Znova odtiaľto vzadu pribereme k tomuto dolnému pramienku, podložíme ho, vidíme? Ako to je? Takže teraz zase. A zase odtiaľto pribereme k tomuto tretiemu prameňu a podložíme ho iba dolu. A znova. Tuto už nemáme vlasy spredu, ale zozadu máme, takže stále prikladáme k tomu tretiemu pramienku. Tak. A znova. A znova. Tu môžeme povyťahovať trošku kusiček, aby to vyzeralo pekne. Kto chce ako, môže to vyzerať aj objemnejšie, môžete povyťahovať dokonca aj viacej. Ale mne sa to páči takto. Dobre. Takže pokračujeme, až pokým neprídeme po koniec. Môžeme tieto dva vrkoče môžeme nechať iba ako dva vrkoče, na konci vám to ukážem, alebo ich zviazať dokonca vzadu do nejakého drdlu. Je to pekné aj tak, aj tak. Znova priberieme, stále dokonca takto vlastne. Šup. Tieto dva vrkoče sú veľmi jednoduché, nevyzerajú detinsky. Iba ich spojíme gumičkou, kam som dala tie gumičky, tu sú. Tak, a urobíme si k tomu aj druhý. Znova si priberieme jeden, ktorý rozdelíme na 3 časti. A prvý dáme popod druhý. Tretí dáme popod druhý. Znova, teraz si priberieme. Dúfam, že to vidíte, ako to robím. Tento pritiahneme, tento podložíme a k nemu hneď priberieme aj vlastne tie vlasy spredu. Tu sa mi to troška zachumlilo. Tak. A znova priberieme zozadu. A takto ideme až dole a povyťahujeme trošku tie pramienky, aby to vyzeralo bohatšie a nie také splasnuté.
Ach jaj, tu sa mi chumlavia vlásky. Takže tuto povyťahujeme zase trošku pramienkou. Jemne, delikátne. Lebo ak to vyťahneme veľmi silno, tak ono sa nám to rozpustí, ten prameň. Pretože ako sú tie pramienky podávané z dolu, tak sú nie až tak upevnené, ako keby to bol vrkoč normálny. Dáme gumičku. No, tuto mi povyliezali pramienky. Keďže som sa ponáhľala, tak ich môžeme, ak vám povyliezali tiež takto pramienky, tak ich môžete ľahko iba pinetkami. Alebo ich môžeme dozadu takto zavrtieť. A iba pinetkami pospínať. Ale ja si nechám 2 vrkoče dneska. Ešte nakoniec použijem, teda si obujem topánky, ktoré vám hneď záver ukážem. Použijem tento parfém Lady Million Oh My Gold. Takže nastriekame sa. A vidíme sa potom. Ahoj!